na opravu cestných mostov či železníc chce predseda vlády Robert Fico použiť peniaze, ktoré si ukladáme na dôchodok v druhom pilieri, ale aj súkromné investície v rámci PPP projektov. Spolupracovať chce s čínskymi investormi. Na desiatky rokov zanedbávanú cestnú a železničnú infraštruktúru štát nemá peniaze. Premiér Robert Fico chce preto využiť iné peňažné zdroje. Ja chcem hľadať nielen zdroje, pokiaľ ide o štátny rozpočet, európske fondy, v prípade plán obnovy. Musíme vtiahnuť do výstavby infraštruktúry a obrovských strategických podnikov aj súkromný kapitál, súkromné vklady ľudí, ako aj vklady ľudí v dôchodkových správcovských spoločnostiach, ale najmä PPP projekty. My môžeme použiť peniaze z druhého dôchodkového piliera. Navyše napríklad na cesty sme dlhodobo ako inštitút navrhovali vláde Slovenskej republiky, aby sme vypísali štátne dlhopisy. Diaľničné, čo bežne krajiny robia, a tie by boli vhodné aj pre privátne, aj pre fyzické osoby. Do financovania železničnej a cestnej infraštruktúry má premiér v pláne vtiahnuť čínskych investorov. My chceme čínskym partnerom dať na stôl niekoľko myšlienok alebo ideí, kde by PPP projekty mohli byť. Na teraz by sme chceli ponúknuť zahraničnému partnerovi balík 500 mostov, ktoré by niekto zrekonštruoval. Štát by to potom splácal v klasickom procese PPP projektu niekoľko rokov a ten, kto by tieto mosty zmodernizoval, by sa celé obdobie o tieto mosty staral. Odborník upozorňuje, že PPP projekty nemožno použiť na rekonštrukciu, ale len na novú výstavbu. PPP projekty sú vhodné, keď chcete postaviť niečo nové. Nie na rekonštrukciu, čo už v majetku štátu máte. Hlavne pôjde o nejaké technologické skúsenosti s veľkými stavbami, s ktorými tá Čína má naozaj tie skúsenosti obrovské. Ak idete do Číny, tak vidíte veľkolepé inžinierské diela, tunely, mosty, vysokorýchlostné železnice. Akýkoľvek zámer, ktorý bude mať za následok zlepšenie, skvalitnenie infraštruktúry, je potrebné uvítať. Projekt by podporil slovenské stavebníctvo. Na Slovensku však chýba takmer 100 000 zamestnancov. Podnikatelia počítajú s ľuďmi z tretích krajín. Na ich zamestnávanie treba najprv zjednodušiť administratívne procesy. Monika Maťová.